Ahojte. Dnes tu máme tému sebaláska. Áno, seba, láska. Dnes si ju povieme samozrejme v skratke, lebo je to dlhá téma aj na viacej častí. Sebaláska je vlastne láska k sebe. Môžeme sa k tomu otázky, ako sa k sebe správam. Mám sa rád? Som so sebou spokojný? Ako si prejavujem lásku? Viem sa pochváliť? Viem urobiť niečo pre seba pekné? Týmito otázkami zistíte, že ako ste na tom so sebaláskou. Samozrejme, niekto ju môže mať malú, niekto ju môže mať zase obrovskú sebalásku. A samozrejme, všetko sa dá, keď sa chce. Môžeme popracovať na našej sebaláske. A má to aj veľa benefitov, sebaláska. Či už na energetickej úrovni, to zvyšuje vibrácie. A cítime sa taký viac energetický, viac taký naplnený, taký, že wow. Ako sa hovorí, treba začať od seba. A tak sa aj zmení svet okolo nás. Pretože to, čo vyžarujeme, to ľudia cítia aj okolo nás. A sebaláska je kľúčom k zmene vašej energie a vášho vyžarovania. Jeden ľahký krok k sebaláske je si hovoriť do zrkadla, napríklad ráno, mám ťa rád, alebo som so sebou spokojný. Tieto dve slova sú také silné a kúzelné, že zmenia vaše vnímanie k sebe. Ale treba to opakovať každý deň, aby to malo nejaký efekt. Keď už sa vám to ukotví v podvedomí, môžete si hovoriť aj ďalšie vety. Takže to bolo v skratke o sebaláske. Ak chcete ďalšie videá s touto tematikou alebo s inou tematikou, napíšte mi do komentáru, akú tematiku by ste chceli počuť. Či už o energiách, o sebahodnote alebo o sebarozvoji. Ak sa video páčilo, zanechajte mi srdiečko. Ďakujem. Prajem vám krásny deň. PS, si úžasný.